Neoddeliteľnou súčasťou okna zabezpečeného proti násilnému vypáčeniu je aj bezpečnostná kľučka Mako v prevedení ako uzamykateľná alebo s blokovacím tlačidlom. Nie každý si uvedomuje, že okno s bezpečnostnými čapmi a uzávermi, ale bez bezpečnostnej kľučky je možné otvoriť z vonkajšej strany pomocou jednoduchého náradia bez toho, aby sa vlamač dotkol kľučky. Po uzamknutí sa kľučka nedá otáčať. Kľučku je možno zamknúť aj vtedy, ak je okno v sklopnej polohe, vtedy kľučka slúži aj ako detská poistka. Pri použití kľučky s blokovacím tlačidlom je možné okno otvoriť len vtedy, ak osoba v interiéri zatlačí blokovacie tlačidlo na kľučke. Z vonkajšej strany nie je možné posúvať kovaním ani za pomoci skrutkovača. Pri použití kľučky s blokovacím tlačidlom netreba kontrolovať uzamknutie ani hľadať kľúčik. Kľúčka je totiž blokovaná automaticky.